Ja, líška sprostá mi ukradla moju baganču. To mi nevychádza. Čo ten robí? Zavrem ho. Čo ste to spravili? Gumkáči, čo tu robíte? Pomoc, odvolíte ma. Otvorte ma. Zoberiem vás. Zavrem vás do žolára. A potom z vás narobím klobásy. Neviem, čo mám robiť. Vyhodili ma z mojho hradu. Som zúfalý. Nemám čo robiť. Nemám kde bývať. Au! Čo to robíš? Počúvaj ma, musíš sa vrátiť na hrad, aj keď nemal by si sa, lebo nás tu ešte budeš viacej otravovať. Čo to hovoríš, ty krava? Neviem. Počúvaj nás. No, ničili nám tí tvoji našu marihuanu. A to sa nemôže. A tom som nevedel, že vám ničili marihuanu, ale ja to tako zariadím, aby vám také už nikdy nič nespravili. Dobre, ak ma pustíte, tak to možno zariadím. No dobre, ako povieš. Ale najprv ideme ešte do podzemia. Tak, tu si už na svojom hrade, ako sme ti slúbili. A teraz už tu môžeš byť a panovať. Poďte gumkáči. Počúvajte ma, musíte byť potichu, aby vás ten malý krpec nezbadal. Dobre, počúvajte, buďte potichu. Kto tu je? Pane šéf, to som ja. Otvorte ma. Pane šéf, prosím, otvorte ma. Pane šéf, otvorte ma. Ale dobre, no, ako povieš. Otvorte ma, pane šéf. Pane šéf, otvorte ma. Možno by som to zvážil potom. A počul som na čo. Tieto sa mi nehodia volá ako na tú Floridu, čo pôjdem na dovolenku, ale... Má kľúč! Musíme tam ísť a zobrať mu ho. Dobre, gumkač. Počkaj tu. Idem na nich. A vy to napíte vášho metamfetamínu. Zriedeným s džúsom. Hop. Hop. Mi drbe, alebo som tak zhulený. Ja nechcem robiť kotrmelce, čo som na telesnej. Mám ten kľúč. Hop. Bajang. Poďte sem. Vráťte nám tie kľúče, vy mali zmrdí. Tak otvorím kľúč. Pane šéf, ďakujem, že ste ma vyslobodili. Ja som tak ráda, že ste ma slobodili, pane šéf. Dobre. A teraz ešte ideme dole z miesta toho debila. Ale poď, ty plachta stará, sprostá. Ty, čo to robíš? Len ťa vystrčil katapultom. Pomoc. Tak, toto ti netolerujem. Čo si spravil? Pane šéf? Pane šéf 1, pane šéf 2. Čo tu robíte, banda tupých hlav? Zoberte ho, chlapči. A zavrite ho do želára. Čo, pane šéf? Ale pane šéf, nemôžeme počúvať pane šéf. Ale počúvajte ma. Doktorku krpca, dakam dajte. To mi nevychádza. A potom robte si s ním, čo chcete. Lebo on ma vystrčil. Hej? Pane šéf! Takže čo spravíme s týmto skričkom? Áno, vyhoďte ho von katapultom, ako vás on. Tak, a čo s tebou teraz spravíme? Vyhodíme ťa von? Iba ťa takto hodíme. Oni s tebou už narobia poriadok. Pane šéf, ďakujem, že ste spravili. Už nemusím byť v base a konečne mám slobodu. Ďakujem, pane šéf.